Tak, stále mi to pokračuje, som to nechal pár minút. Zatiaľ všetko bez poruchy pekne ide. Vidíš, zelené paletky tu tam. Sivé pôjdu hore. Zelená sa hýbe, vidíš, ide výťah hore. Sa spustí. Zastavilo sa. Keď toto je zhasnuté, tak znamená, že ide. Že výťah ide. Čakaj, dáme. Tiež. Tu ide sivá paletka, teraz pôjdu modré. Tak, modrá prejde cez dopravník. Príde sem, kde zastaví, idú dve modré. Zastavia, dokonca 3 modré idú. Automaticky zastavilo. Tak som si to nastavil. Keby bola iná paletka, tak by sa vošla do výťahu a výťah by ju dal hore. Ale keďže je to modrá, tak som nechal, nech to zastaví komplet celý tento dopravník. Až kým prejdú. Taký som si spravil program. Vidíš, teraz príde sivá paletka. Príde hore. Tu naloží druhú paletku. Hej, boli dve. A ide dole. Tu sivá čaká. Pôjde znovu sivá paletka. No. Conveyors, to som si nastavil, aby som mal v tom jednom FCčku, aby som mal všetky tieto dopravníky. Conveyors 0, 1, 2. Tu ako sa mi hýbu, tak som si ich ponastavoval. Najhorší bol tento prvý, tam som musel dať časovače, aby som si to pozastavoval, aby mi zastavili a spustili sa, ako potrebujem. Tu potom jednotka a dvojka to boli už potom, by som povedal, že jednoduché. To je ako keby to isté, obkopírované. Taká malá linka. No, pre mňa to je konečne tá najväčšia linka, čo som zatiaľ spravil. Keď som si to pozeral ten program a videl som to a reku, no ty kokos, keď toto naprogramujem, tak si poviem, že super. Takže fajne.